Uprostred mája sa v spoločnosti Bricol konala výnimočná akcia pre zákazníkov s názvom Fľaškobranie. Je to neformálne stretnutie so zákazníkmi, počas ktorého sa môžu pohostiť a získať mimoriadne zľavy. Pre zákazníkov sme trošku pripravili také malé občerstvenie, čo sa týka jedla, pitia a vlastne môžu si vytočiť zľavu pomocou kociek. Teraz húka trúba, takže pečieme tu nejaké mäsa, stejky. Získať mimoriadnu zľavu bolo veľmi jednoduché. Stačilo hodiť dvoma kockami. Čísla z oboch kociek sa spočítali a toľko percentnú zľavu si človek mohol vybrať na akýkoľvek tovar. Som veľmi milo prekvapená aj tým prístupom ľudí v prvom rade a samozrejme výberom produktov, takže chceli by sme si robiť vlastnú produkciu, máme jednu horskú chatu, tak budeme veľmi radi, keď to bude môcť byť práve v tomto skle. Akcia Fľaškobranie trvala počas dvoch dní. Napriek zlému počasiu navštívilo predajňu Bricol viac ľudí ako minulý rok a zákazníci získali aj väčšie zľavy. Zákazníci, ktorí sem pravidelne chodia samozrejme, tak tí vlastne ocenili neformálne rozhovory, ktoré sme viedli za okrúhlým stolom pri pohári dobrého vínka. No a samozrejme možnosť zľavy to už len bol taký bonus pre tých našich zákazníkov, ktorí prišli. Štatistika v krátkosti, čo máme, vystavili sme 187 faktúr, odhadom nás navštívilo asi 350 až 400 zákazníkov. Priemerná zľava, ktorú si zákazníci odniesli, bola 7,402%, čo je v eurách, sa blíži až 2000 eurám, takže to je asi v krátkosti z našej akcie, z nášho Fľaškobrania. Nezabudnite, že ak si chcete príjemne posedieť, ochutnať jedinečné pohostenie a získať výnimočné zľavy, navštívte v máji firmu Bricol počas akcie Fľaškobranie.